Pozrite, ako sa vyhovára a jak to má popretáčané všetky pruty ešte nemá od začiatku. Popretáčané. Čo nemá popretáčané, čo si robila? Nič. Jakže si to, pozri, pozri, jak to má popretáčané. Tak toto, toto je fotka, jak sa to nerobí. Nechcem si ho ušpiniť. Nemám popretáčané. No, je dlhý, jak týždeň pred výplatou, tak čo? Čo máš robiť, jak sa to? Tak. Každý jeden si vyťahujem, len to som mala ešte namočené. Si si kratšie nemohla vyťahnuť, no, že? No, toto. Len tak tie najdlhšie. V tých, tých koliečkách boli také zamontované. Tie najdlhšie prúty. A nechcem ich po tráve, po špini, po... Nič sa im nestane. Oni sú prírodné, oni po tráve sa už válali. No, jak to bolo s tým kurzom? Jak si si ho objednávala? Povedz babám. Za akým kurzom? No, s tým vypletaný štvorec. Čo si spravila? Čo si... Nič, no, objednala som si, pozrela som si začiatok, objednala som si, no. Akurát som nečítala do konca, no, bože. No, a čo si získala? Čo, ja viem. Nevieš, čo máš, aký bonus? Už viem teraz, aký mám bonus. A čo som... odporúčiš dievčatám, aby čo urobili? Čítali do konca. Aj, a potom, keď vojdu už do skupiny, tak aby začali pliesť ten bonus, ako? Podľa čoho? Podľa videa. Lebo si to začala robiť? Zle. Podľa seba, a? Zistila si, že tá ďal cesta nevede. Zle. Ale človek sa celý život učí, dievčatá. No, áno, učí sa, že je dobre si prečítať tú stránku, aby pochopil, že má tam odo mňa urobené od začiatku do konca tip-top návody. Áno. A že si skráti cestu a vôbec nemusí potom hľadať... Sa trápiť a 10 razy vypliesť. Tak, alebo oné, odliepať. Alebo odliepať. Alebo odliepať, no. Takže odporúčanie pre baby na tento kurz, vypletaj sa do hranata a na nauč sa kurz, nový. Na každý. Čítaj do konca, lebo potom ti domov príde niečo. A tak si prekvapená dvakrát. No, no dobre, alebo... Sa vytešuješ. Áno, vytešuješ, lebo však ty, si, ty tam nemáš minusový nejaký, nejaký bonus, ty máš plusový, áno, bonus. Áno. No dobre, takže... Takže odporúčenie, ako si to urobila ty. A pozrite sa, takto sa nepletie, jak plete panička. Pozrite sa, takto sa to ale nerobí. Eď zvolade. Ja vám to potom, potom ma budeš natáčať a ja ukážem, jak sa to robí. No, a takže ako sa robia objednávky? Prídeš na, príde ti e-mail, ty si klikneš tam na obrázok, otvorí sa ti stránka. Áno. Hneď na vrchu máš ružové tlačítko, keď na ňo klikneš, tak nič nečítaš, ale ideš úplne, úplne na spodok. Tam si vyplníš ten formulár. No a hovor. A, a odošleš. Nie. No tak si to urobila. No hej, ale začiatok som si prečítala, že to bolo to, čo som chcela, že to bolo vypletané dno. Hej. A poslala som. A bonus je, a bonus je bonus navyše. A bonus je prekvapenie číslo 2, keď ti príde domov, že a toto čo? A vrátiš sa do mailu a zistíš, že aha. Ešte aj aké to. Aké fajné. Aké fajné, aké dobré. No. No, no dobré. To by ma nečakalo prekvapko. Pozrite, Bože, ako sa mi to tu domotalo. Pozrite, jak sa to nerobí. Pozrite, jak sa to nerobí. To je... S tým telefónom, to je dobre toto. Má milý špoň. Ideš na YouTube, naživo. Normálne, hneď za chvíľu. To nejdem nikde. Ideš na YouTube, ideš, jak pletieš. Nič také nebude. Jaké nie? Povedz do kamery, že a súhlasím s GDPR. Toto je vydieranie. Áno. No povedz to, nech to môžem dať do YouTube. Ale dobre, no. No pozri aj do kamery, že súhlasím s GDPR. Áno, s čímkoľvek súhlasím aj s GDPR, aj s neviem čím, lebo ma tuto mýliš. Ja? Jak som ťa učila? Jak vás učím pliesť pruty? Jak som vám dala do cifrovanej kabelky video z diaľky bonusové? Či nevidela si? Všetko som videla. Musím ísť tam na trávnik, lebo tu sa mi to... Najviac sa mi páči to, že si si vybrala najdlhšie pruty na pletenie prvých troch prírodných riadkov, vieš, ano. Že proste fakt, dobre, za chvíľu sa vystriedame. Dobre, no.
Tak, čo Čo môžem... so mnou už? Už nič. Ja už nič. Bavím sa dobre. Dobre, no. Čaute, čaute. Pekne. Takto sa to robiť má. Nie tak, ako to bolo tam. Na úzkom priestore, dievčatá, nájdite si veľký priestor, aby ste si každý prútik vytiahli. Tak, to prvé sa neráta. Vidíš? A pekne si hneď rozpletieš. Jasné. A hneď môžeš pliesť ďalší. Jasné. A vďaka tomu sa udeje čo? Keď si to hneď rozpletáš? Nezapletá sa ti to. Áno, a ďalej? Rýchlejšie ti to ide. No, a ďalej? A ďalej už neviem. A ďalej je, že si nebudeš sťahovať ten košík, pretože ak si ho zapletieš, že nepôjdeš, tak sa ti vlastne urobí tam ten zapletaný taký uzlík. No, a ty, keď do toho narazíš rukou, tak si o milimeter stiahneš košiček. Takže vy, dámy, ktoré pletiete treba z kruhové košičky alebo oválne a potom poviete, že stiahol sa mi, že sa mi zúžil, tak je vhodné si hneď pri pletení rozpletať tie prúty takto, ako to robí Hanka. A tým pádom... sa ti nesťahuje ten košík, ale zostáva pekne otvorený. Takže aj to je ďalšia vec, vďaka čomu je dobre si takto hneď tie prúty rozpletať. Každý jeden vytiahneš a rozpletieš takto rukou. Ono zo začiatku ťa možno bude pobolievať tá ruka, ale to len zo začiatku. Alebo si môžeš ešte namerať prúty, dajme tomu si zoberieš balík, pedigu, zoberieš si nejaké kratšie prúty alebo jeden prút, odmeráš si z neho taký... Nemali kilometrový. Áno, tak ako krátke, že trikrát si ho omotáš okolo toho kríža, toho príborníka trebárs a dáš si nejakých 5-6 cm navyše a zoberieš si, keď vieš, že chceš len 3 riadky pliesť, tak si zoberieš 3 riadky, teda zoberieš si len tak dlhý pedig, aby si mala tie 3 riadky a potom ani tou rukou nemusíš tak doďaleka hádzať, aby si si to rozplietla. To je prvá vec, lebo sa ti to bude rozpletať oveľa rýchlejšie. A druhá vec, aj šetríš materiál, že si nestriháš veľmi dlhé pruty na menšie opletanie, áno. Alebo že si teda... potom sadneš na povalu z rebríka, keď máš kilometrové. Z balkóna, hej. Na rebríka. Ja som už z galérie tak plietla so špagátom, hej. No. No. Takže pozrite, jak je to teraz super. No a toto je videjko, ktoré, ako teda príborník, ktoré chystáme na zajtra do Markízy, do Telerána. Zajtra ráno máme dva vstupy, 6.15 a 7.10. Dobre, 3 stačia. 3 stačia a ideme potom ďalej. No, čaute.